Tak dobre. Brat, już ci mam. Można. Jesteśmy? Albo nie? To má niekto utierák a veľmi rýchlo zaučí. Treba prevesiť cez zap... Teším sa, že sme tu. Dúfam, že si to užijeme. Dúfam, že bude Neptún k nám milostivý. Však už fúka. Aj dnes si dovolím mu trošku... Fú, daj mu viac. To kurve jednej, lebo... Hlavne nech nám dobre fúka, nech nám to dobre pláva. Lebo... Nech nám kuchári dobre varia. A nech nikdy nepotrebujeme bezpečnostné prvky, týmto zahajujeme aj bezpečnostné školenie. Všetci viete, kde sú vesty a harnesy? Áno. Ja som vedel. Dobre, tak poďme si pripiť. Harnesy máme u nás v skrinke. Stále nejaké slabé. Naše vesty... Aspoň takto keby fúkalo, lebo to by sme vytáhli aj trenky. Počúvaj ma, pozeral som pri hajzli predpoveď počasia, tak hovoria dvojka, trojka. No, tak aj trenky, všetko čo máme. Trošku niečo fúkne. Budeme sa pomaly pasúť, budeme sa kúpať, budeme cvičiť. Prvýkrát v živote budem hádzať kotvu bez vinču, ale ručne. Jak to není vinč? Cica povedala, že je to profesionálnejšie, že to máš viac pod kontrolou, lebo keď to robíš tým rapkačom, tak to trvá dlho. Jakže čierny, nebude čierny. Ahoj. Už je čierny. Nie, proti svetlu, vieš? Ak sa chceš prejsť. A to nič, to tá kamera zvládne. No, rozumiem. Áno, Rogere. Nie si stredobodol. To fakt sa musí pozrieť do mapy, že jak sú vysoké tie hory. To podľa mňa 2,5. Asi 15 minút. Ty máš ale vykytávky všelijaké za prčís. Čo, niekto? Ja som mal... Sir, yes sir. Jeden kúsek. Lebo chápte to tak, že to není žiadne oné plnohodnotný obed. Akože ako nemyslím kvalitatívne, ale kvantitatívne. Akože nie. A bude vydaný aj nejaký film o tomto? Isté. Nejaký Barabášov, neviem čo? Barabáš je sračka. No ja šupo. Pevne verím a dúfam, že... Zafixuj mu ring. Máš? Arpi. Pôjdem trošku dozadu a potom do ťahu. Ale už je napnuté. Dobre. Dobre, ťahaj. Viac, ty priťahni viac, ty mu trošku povol.
Dobre. OK, fajn. Podrž to v hlave. Parada. Ešte? To mooringové lanko je ozaj len pekne. A ktoré to? Vpredu? No a také normálne, horolezecké lano. No, dobre. Tam tú stranu, potom by som ešte dotiahol, lebo nie. Po dlhom čase. Kamera, klapka.